NASA Kežmarský magazín tento týždeň s Michailou. Po týždni vám opäť prinášame aktuality z nášho mesta. Vitajte pri sledovaní posledného júnového Kežmarského magazínu. Už 22 rokov naše mesto hostí najväčší festival karpatských Nemcov na Slovensku. Na Sviatku kultúry a vzájomnosti sa tak už tradične v Kežmarku stretávajú zástupcovia karpatsko-nemeckého spolku, nielen zo Slovenska, ale i zo zahraničia. Tento náš Sviatok kultúry a vzájomnosti má ako dlhú tradíciu, 22 rokov je pekné obdobie. Náš celý program trvá piatok a v sobotu. V piatok začíname vlastne o 1 hodine, o 13 hodine, prijatím na radnici pánom primátorom mesta Kežmarok, čo je takou tradíciou. Na tomto prijatí v obradnej sieni mestského úradu prítomných milo prekvapil primátor mesta Ján Ferenčák. Ten vôbec po prvýkrát za 22 rokov Sviatku kultúry a vzájomnosti v Kežmarku predniesol slávnostný príhovor v nemčine. Ja sa snažím tak vyjadriť takú úctu všetkým menšinám, ktoré sú, a bolo to jedno z takých vyjadrení, že si vážime túto menšinu a sme veľmi radi, že už 22 rokov prichádza do Kežmarku, organizuje najväčší festival, ktorý majú v rámci Slovenskej republiky, a prichádzajú tu na menšiny nielen nemecké, ale aj tento rok je tu chorvátska a všetky ďalšie. Po slávnostných príhovoroch a zapísaní sa vzácnych hostí do pamätnej knihy mesta boli aj tento rok ocenené nadáciou Antala Generzicha v Budapešti dve kežmarské študentky. Nadácia sa rozhodla finančne podporiť vynikajúcich študentov z mesta Kežmarok. Minulý roku to boli dvaja študenti z gymnázia a zo strednej umeleckej školy. Na toho roku to boli vynikajúci študenti, ktorí vlastne deviatáci zo základnej školy Grundschule Hradné námestie. Najväčší festival karpatsko-nemeckého spolku na Slovensku si už tradične nenechala uísť ani predsednička karpatsko-nemeckého spolku v Nemecku a čestná občianka Kežmarku Brunhilde Reitmeier-Cvik, ktorá sa už v našom meste cíti ako doma. V Kežmarku sa cítim ako v mojej druhej domovine a som veľmi rada, že som čestnou občiankou vášho mesta. Je to pre mňa taká povinnosť pomáhať tomuto mestu a chcem mu pomôcť finančnou podporou niektorých kultúrnych podujatí. V rámci piatkového programu Sviatku kultúry a vzájomnosti bola na budove Lícea odhalená pamätná tabuľa ďalšiemu významnému bádateľovi Samuelovi Bredeckému. O 15. hodine sme odhalovali tabuľu na budove Lícea významnému bádateľovi, ktorý znova pochádzal alebo žil v blízkej Lubici a v Kežmarku na Liceu študoval, pánu Samuelu Bredeckému. Následne na to sa konal seminár o tejto významnej osobnosti. Sobotný program festivalu začal ekumenickou bohoslúžbou v drevenom artikulárnom kostole. No a potom vlastne sme začali otvorením nášho festivalu vlastne príhovormi. V týchto príhovoroch sa zúčastnili oficiálni hostia, čiže nemecké veľvyslanectvo na Slovensku a rakúske veľvyslanectvo na Slovensku. Ďalej potom tradične pani Brunhilde Reitmeier-Cvik, ktorá je vlastne z karpatsko-nemeckého spolku z Nemecka. Ich hoffe und ich gehe davon aus, wenn uns die Stadt Kežmarok auch weiterhin diesen wundervollen. Dúfam, že mesto Kežmarok bude s nami aj naďalej spolupracovať a budeme sa ďalej stretávať tak, ako už po 22. krát tento rok na tomto krásnom hrade. Wir sind zum 22. Mal hier und es ist ein wundervoller Ort. Tak ako niekedy malo mesto rôzne privlastky, kráľovský, slobodný, reformačný, tak aby sme možno Kežmarok aj začali nazývať takým tolerantným mestom. Tolerantným pre menšiny, pre ľudí a pre všetkých tých, ktorí chcú vzájomne spolupracovať a pomáhať. Zvyšok programu festivalu už patril účinkujúcim nielen zo Slovenska. Na pódiu na Hradnom nádvorí sa okrem iných predstavili i žiaci zo základnej školy Grundschule Hradné námestie. Tento program zabezpečujú vlastne všetky súbory karpatsko-nemeckého spolku zo Slovenska, čiže z celého Slovenska, zo všetkých regiónov, tu prichádzajú skupiny, vystupujú. No okrem nich sú to vlastne Rakúska, taká skupina, ktorá vystúpi, Die Dörfer sa volajú z Rakúska, potom vystúpi vlastne chorvátska menšina v Rakúsku, pretože na sviatok sa volá Sviatok kultúry a vzájomnosti. Vzájomnosti to slovo znamená, že vlastne chceme ukázať na to, čo bolo tu aj už dneska už spomenuté, že mesto Kežmarok alebo region Spiš bol veľmi tolerantný. Preto aj vždycky máme každý rok ako hostia podujatia nejakú národnostnú menšinu. Boli tu u nás už Rusíni, dokonca aj Rómovia. Na tohto roku je to chorvátska menšina. V rámci Sviatku kultúry a vzájomnosti bola vo výstavnej sieni múzea na ulici doktora Alexandra otvorená výstava venovaná 5. výročiu reformácie na Slovensku.
Tá bude pre návštevníkov múzea sprístupnená až do 31. augusta. Tento rok sa pripomína 500. výročie začiatku reformácie, ktoré predstavuje asi symbolicky pribytie tých 95 téz Martina Lutera na dvere kostola v Wittenbergu. Takže celý kultúrny svet, dá sa povedať, si pripomína toto významné jubileum. No a samozrejme aj my ako muzejníci k tejto téme chceme prispieť. A navyše evanjelici na Spiši boli z veľkej časti Nemci, tak aj náš karpatsko-nemecký spolok na Slovensku chce si toto jubileum, významné jubileum pripomenúť. Výstavu venovanú práve tomuto významnému výročiu si pre svojich návštevníkov pripravilo Múzeum v Kežmarku v spolupráci s karpatsko-nemeckým spolkom na Slovensku a Nemeckým kultúrnym fórom východnej Európy. Jadro výstavy bolo spracované v Nemecku z toho dôvodu, že v Nemecku Nemecké kultúrne fórum východnej Európy pripravilo veľký výstavný projekt o šírení reformácie v krajinách strednej a východnej Európy. Tak to je, zahrňuje mnoho krajín a časť z toho zahrňuje aj územie Slovenska, vtedajšieho Horného Uhorska. My sme im dali k dispozícii nejaké reálie týkajúce sa Slovenska. Oni tieto zahrnuli do tej kapitoly o Slovensku a tieto panely, ktoré sa týkajú Slovenska, potom vytlačili a ich predstavujeme teraz v trojazyčnom spracovaní tuto v Kežmarku. Okrem panelov zachytávajúcich jednotlivé obdobia histórie evanjelickej cirkvi na Slovensku, približuje táto výstava i život a pôsobenie Martina Lutera a jeho spolupracovníkov. My sme sa sústredili aj na prezentáciu, by som povedal, rodiny Martina Lutera. Tam je genealógia, sú tam aj snímky jeho rodičov, potom sú tam zábery jeho spolupracníkov, najmä Filipa Melanchtona, tá známeho svojím školstvom, ktoré sa potom rozširovalo aj na Slovensku. Sú to potom priamo zábery z jeho práce v kláštore až po jeho smrť a hrobku Martina Lutera. To je tu navyše urobené. Výstavu k 500. výročiu reformácie si budete môcť pozrieť v priestoroch Mešťanského domu na ulici doktora Alexandra až do 31. augusta.